Čaute, moje meno je Maťo a vítam vás pri ďalšej časti z hry God of War 2. Takže minule sme skončili s tým, že sme typkovi rozmlatili hlavu o knihu. Samozrejme, asi sa chcel učiť, tak sme mu povedali, že nie, ty sa učiť nebudeš. Dobre, stačilo by a teraz otvoril sa nám kúsok toho vtáka. To znelo divne. No, teraz tam není tá kamera, hej. No proste kúsok sa otvoril z toho vtáka a musíme sa ešte niekam dostať, aby sa otvoril celkom. Kebyže hovoríme o niečom inom, aby sa malo niečo otvoriť, tak to už by bolo ako hnusné, no. Dobre, takže tuto sme dali ten symbol, sme oskenovali, alebo ja neviem čo to. A môžeme teraz pokračovať, vtedy sme tam teda nemohli ísť, tak zoberieme manu. A keď vidíte tieto pichliače, tak určite si hovoríte, kurva, tak toto už je v piči, no. Dlhá chodba. Dobre, no. Dobre, dobre. Ajajaj, ahojte. A zase typci z jedničky. Pekne. Ináč teraz mala povedať, mám pocit, tento, niečo sestra osudu by mala mi niečo povedať, ale nejak sa do konverzácie asi nezapojila. Neviem. Tak, dobre. Tak. Títo sú slabí, čo ti poviem. Tak, môžeme použiť aj toto trošku. Tak, a dá to slušný damage náhodou. Niektorých to aj zabije. Ty kokos, trošku to aj laguje, no. Tuto to už pociťujem pri týchto mečoch. Hlavne, keď je tu veľa naspamovaných týchto čurákov. Ale to nevadí, zatiaľ to neseka, takže... Pohoda. Stále to ináč je na tom Quad HD, takže pohoda. Dobre. Dobre, ale ty ešte nezdochol si. No, ale vydržia celkom dosť. Pokiaľ im nedám tento heavy attack napríklad, alebo sa tu nezakrútim. A nech ma to nepichne, už ma to asi pichlo teraz, neviem. Dobre, koniec, pohoda. No to bolo easy. Bolo to easy. Jasne, musí mi to ukázať proste, nemôžem ísť hneď za tým. Dobre. No, tak. Hen tam je nejaký rytier. Kto to tam je? Teraz ušiel. Nikdy nikto nevie. Ani ja presne neviem, kto to je, ale myslím, že to je... Pokiaľ sa tam dneska dostaneme, tak vám poviem. Nebudem vám to spoilovať. Pre niektorých. There are things far more important than your revenge. Tak to asi nie je Atina. Zeus did what he must to protect Olympus. Aha, to fakt. Gaia speaks nothing but half truths and falsehoods. Dobre, že Gaia klame, no tak to asi nie. Môžeš držať hubu. Sme na záhrade bohov. Aha, nemôžeme dôverovať titánom, hovoríš ty. No tak to hovorí boh akurát. Ares. Fallen God of God of War. Čiže padnutý boh. Boh vojny. Král bohov. Zeus. Tu máte menšie, aby ste chápali, kto je kto. Poseidon. Boh morí. Alebo mora. Alebo oceán. Helios. Boh slnka. A Hades. Boh podsvetia. God of the Underworld. Ešte by... Nechýba tu náhodou jeden? Chýba tu jeden, počkaj, toto je Helios? Jop, to je Helios a to je Poseidon. No, tu by mal byť ešte jeden. Byť ešte Hermes, čo bude v tretej časti. To je zaujímavé. A Hermes je čo? Boh čoho? Boh... Fú, Hermes... Čo bol Hermes? Boh... Neviem, fakt neviem. Pri tomto, toto som ovládal, ale nejak... Ty koko, tak ako... Tu som skoro zdochol, to ti poviem. Dobre, tu padneme, lebo chceme. A ideme si pre truhlice. Dobre. Tak. Dobre, už po tisíckach to ide, to sa mi páči. Tak, môžeme niečo upgradenúť. Iba 6000 mám, takže asi nie. Dal by som... A dajme toto teda. Nech to mám na dvojke teda. A hen tu medúzu vôbec nepoužívam túto. Head of Uriel. Dobre, zmenil som si toto, nevadí. Tak.
Vyskok a... Dobre, žijem. Pohoda. Save. Daj to sem. No. Okej. Tak. Životy nepotrebujeme. Pekne, to sa rozpadlo, ako vždy. A máme tu nejaký challenge asi. Sestry osudu vyžadujú obeť ohňom. Dobre, takže budeme musieť... Teraz budeme musieť použiť túto medúzu, no. Ale ja neviem, mohol som to dať do medúzy, vidíte? Gorgon, Ster, ja viem, čo mám robiť, takže... A vráť sa. Tak. Teraz ťa zamrazím. Tak, dobre. Teraz pustíme toto a ju by to malo zabiť. Nemusím ju zamrazovať, pokiaľ by sa vydarilo. No, dobre, už som si myslel, že ju to nezabije. A potrebujeme zabiť takto ešte dve. Čiže tri dokopy, okej. Tak, môžeme to odpaliť ďaleko? Nie, neodpali. Aj, aj, aj. Tak, tuto. Tak, dobre, daj to. Zabije ju to? Jop, zabije, dobre. Easy. Ešte jedna svinia, poď. Tak. Ajajaj, ja som ju ešte odpalil. Dobre, tak takto a takto zamraziť ju. A myslím, že je ďaleko moc, ukáž? Neviem, vyskúšame. Poď. Uvidíme. A je... A bola dosť blízko. OK, pohoda. Tak, toto by sme mali. Neviem, túto časť... Táto časť God of War mi nikdy nebola taká... Taká... Že príjemná. Neviem prečo. Neviem. Nikdy. Ani teraz mi nie je taká príjemná. Plávať v krvi a... Kde sú mŕtvoli? Ou. Hej, ja nemám ani... Ja mám stále zapnuté tie mriežky vlastne, no. Teda vypnuté. Ja ich mám stále akože už vypnuté na dobro. Lol. Aha, tak to slnko akože vidím, to je ako sranda, no. Dobre, ja som... Dobre. Ale inak by to malo byť červené. Toto normálne. No, dobre. Tak. Inak by to malo byť červené, ako tá voda ešte s nejakým filtrom, ale vyzerá to, že nie. Možno je to kvôli tomu, že... Že som vypol tú kravinu. Ale fakt neviem. Fakt neviem. Nevadí. Tuto asi nič nebude. Jop, tak môžeme ísť sem. Tak, táto... Neviem prečo... Nie, je mi to také nepríjemné, táto časť hry. Z nejakého dôvodu. Tak, čo tu máme? Nejaké pucle hovoríš, hej? No dobre, dobre. Ja tieto pucle hento teda bohužiaľ viem. Nie bohužiaľ, ale našťastie teda. Lebo si ich pamätám. Ale neviem ich presne. Presne nie, to si nepamätám. To by som si musel pozrieť. Dobre, tak čo tu máme? Prvé čo chcem mi spraviť je, že pôjdem tuto hore. A pôjdem zoťať tieto kraviny, lebo tie dajú slnko a mne dajú ešte aj toto, jak sa to volá. Orby. Tak. Dobre. Tu je ďalšia. Veď asi o 3 rany, hej. No dobre. Tak. Niektoré tam majú cinematic, toto. Že to musí ukázať proste. Nejak sa to volá cinematic view, neviem. A... Niektoré nie. Prečo? To je zaujímavé. To mohli dať buď na žiadnu, alebo na všetky. Alebo iba len na prvú väčšinu, ako to býva. Tak. No, tu čo teraz? Ja musím vlastne... Jop, toto pustiť a stade vybehne oheň. Tak. Jasné. To sa tam rozhodí. Dobre, a teraz budeme musieť otáčať tieto kraviny. Ako teraz, neviem, počkaj, kde je táto, okej, tu je, čiže raz, na dva potrebujem, alebo tri? Teraz fakt neviem, ľudia. Či ja mám dať... Ja to mám dať sem vlastne. Tú plochu musím dať sem. Či nie? Ja neviem teraz, ľudia. Ja fakt neviem. Počkaj, ja si musím dať najskôr hento. Fú, ja som normálne zabudol. Tak toto nie.
tak trošku pucle, no. Viem, že toto, nebudem hneď tie ostatné rozmrazovať ešte, ale viem, že toto má ísť sem, počkaj. Tuto nie, ešte kúsok. Myslím, že tuto dole podo mňa by mala byť tá kravina, tá hnedá. Jop, tuto. OK, tam presne, OK. Ja som myslel, že o jednu doľava ešte. Dobre, takže potrebujem raz, dva, tú hornú teda. Kde je tá horná? Toto je tá horná. Ukáž. Jop, čiže raz a dva. Táto pôjde o koľko? Raz, dva, tri až štyri. OK. Štyri, čiže raz, dva, tri a štyri. A ešte táto, táto uvidíme, ukáž. Čiže raz, dva, tri, štyri. OK, mám to. Nice, dobre, tak hento sa nám teraz rozmrazilo. A teraz to môžeme posúvať a rozmrazovať tie ostatné. Nice! A dostali sme aj hudbu k tomu. Nice, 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 nice. Takže, ideme to otáčať, poďme na to. Dobre, ja to otočím úplne hore najskôr, až potom to budem otáčať. Lebo keď sa pozriete na stred tej hlavy, tak vidíte, že sa to zvyšuje. Tak to potrebujem najskôr zvýšiť. Celkom. Počkaj, môžem už rovno tohto rozmraziť, lebo myslím, že sa k nemu už nevrátim. Tak. Dobre. Tam máme Minotaura zamrznutého. A tam bude ešte niekde jeden, no. Sorry, ale tá chudba je tak úžasná. No jo. Počkaj, teraz tu už, ďalej to už nepôjde ako takto, že? Ukáž? Pokade to pôjde, no, hen tam iba maximálne. Čiže dve musím stále rozmraziť. Budem sa musieť vrátiť, ježe hen tam tu niekde skončí. Aha, dobre, tak ja si normálne... Buď si to nepamätám, alebo... Alebo to je zmenené. Ja neviem. Normálne som nevedel, kde čo je. Akože... Halo? Podľa mňa to je asi zmenené, nie? Je to z PS3-kovej verzie. Tam to je inak a tu je to inak. Fakt neviem, ako úplne som mindfucknutý. Ešte som na začiatku vravel, že viem, kde čo je. Ale nie na 100%, ale... Ako... Asi je to zmenené, no. Inak ako v PS3-kovej verzii. To ma prekvapuje. Wow. Dobre. Tak, to by sme mali všetko, ale nebudem to krútiť úplne hore. Je to zbytočné, by som povedal. Takže teba zabijeme. No. Ja chcem... Aby po mne pleskli, ja im chcem drbnúť toto. Tak, pekne. Musím stlačiť očko, keď to hodí, aby som mu to chňapil. No, kto po mne hodí prvý? Ty, vyzerá to tak, okej. Tak. Ups. Musí to byť dvoma rukami, že? Ukáž? Jop, takto. Presne tak. Ja mu to vždy zarazím do toho cecku. No, kto ďalší? Ukáž? Tak. Ty. Ešte stále nič. Ja ho chcem zabiť tým, že mu to tam vrazím proste. Lebo to sa dá, to má úplne dobrý efekt, dá sa povedať. Asi. Aha, no, už. Jop. To je mega. No poď. No teraz, poď prosím, že ťa. Prosím, nech to tak hodí. Prosím. Stále nič? No poď, prosím. No. No, tak nič. Ale aj tak odstrelilo pekne, dobré. Dobre, tak toto rýchlo si vybereme a pôjdeme ďalej, no. Teda asi, nič iné nezostáva. Tak, potváram to rýchlo. Daj to sem. Tak. Okej. Dobre. Easy money, teda easy orby, nie? No. Čo by sme mohli vylepšiť? Dám toto kladivo. Dobre, čo máme? Soul Summon
klik. Jaj, to je... Hneď vám to ukážem. To je toto, že keď chcem rolnúť, tak to nepojede, ale môžeme vyčarovať takto po jednom týchto duchov a nebudú dávať ako damage. Oni sú vlastne jak duchovia z jedničky, že? Wow. To ma nenapadlo ani. Easy. Ale hneď tí duchovia v jedničke to boli akože moc OP. To OP power proste. Ale za to stále aj veľa, no. Tu nič není. Prečo si stále myslím, že tam niečo je? Neviem. A vždycky tam idem. Tak, čo tu máme? Hniezda, no. To budem musieť zničiť a potom budem až moc krútiť, lebo oni ma budú vždy vyrušovať a vždy mi to interrupnú. Jaj. Tak, je mi ľúto chlapci, ale tu žiť akože nemôžete. Tak, aspoň že ma nezhodia takto z hora. Ináč tu je taký trik, že môžem to zničiť takto, že sa nemusím trepať až úplne hore. Tak. Tak. Easy. To by boli nejaký zas. Dobre. Ďalší. No, ešte to znič a... Rýchlo, dobre, easy. Tak, môžem dropnúť? Môžem to? Môžem. Dobre. Tak, teraz to... Jo, teraz si pribedem je výťah. No. Okej, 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 no pohni, pohni, pohni ako. Dobre. Dobre. Tak, a môžeme ísť hore. Ja som vždy toto robil, že som... sa takto odrážal a niekedy som spadol, no. To bolo moje šťastie vždy. A potom som musel prinášať zase. Tak teraz to radšej nebudem robiť, aby som nezdržoval tým video. Tak. Zatiaľ sa nič nedeje teraz, no. Teraz len prechádzame veci a teraz bude boj, takže pohoda. Tu budú zase tipci z jedničky, noví. No, títo sviniári hnusní. Jaj bože. Tu už nebudú mať tak zadrbanú hento textúru tej krvi. Dobre, tu som ako dostal riadny hit. Tak. Poď. Dobre. No, tu dokonca dostanem tieto sračky. Asi vám sem pustím elektriku. Tak. Ďalší. Aj tebe. No, poď, teba už zabijem vlastne, no, rovno. Teraz ani krv sem radšej nedali toľko, no. Ježi, oni sa vlastne premieňajú, že? Počkaj, potom by som im mohol dať toto vlastne. Tak, svine. Dobre, teraz ťa môžem zabiť. Dobre. Dobre. Tak. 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 A je tu hento, zase henten, ale ten je viacej obrnený, čiže ho ťažko zabijem viac. No, ťažšie ho zabijem. To čo malo byť? LOL, hneď som dostal ďalší krúžok. LOL, nejak sa to buglo. To je pekné, to je veľmi pekné. Vlastne to je, teraz ma napadlo, PS2 verzia. Nemá takú chybu, že pokiaľ vyskočím dvakrát, tak môžem drbnúť o zem, ešte viac myslím. A v PS3 verzii, keď tak spravíte, že dvakrát vyskočíte, tak sa vám jak keby bugne tá schopnosť a vybuchnete ešte vo vzduchu, no. A potom nikomu neuberete tým prvým damageom. Čož je veľká škoda, no. Dobre, dosť, teraz si ma akože podávajú. Počkaj, počkať, počkať. Tak, a znova. Tak. Tak. A ešte, dobre, aspoň to využijem, tu mám celkom, takže v pohode. No, už ho chcem zabiť, dobre, konečne. Si myslím, hej. No. Tak, chlapci, teraz vy. Dobre, vedľa, brácho. Tak, zás vedľa. Ty vole, tak títo idú riadne ťažko teda zabiť. Trošku sa budem uhýbať moc. Tak. Tak, no, chyť ho, chcem ho chytiť. Je! Yeah! Do puha. Dobre, mám ho, nice. Dobre, easy. Minus hlava. Tak, teba tiež zabijem takéto rýchlo. Nebudem sa s tebou srať. Tak, mali by sme to mať. Pohoda. Pohoda, tak toto by sme mali. Tak, zoberieme si život, alebo nezoberieme si životy. Máme tu niečo lepšie, koľko máme? 19 minút iba? Čože? No tak to je ako celkom dosť, počúvaj, to dneska stihneme... Toho rytiera asi 100% nestihneme. Toho 100% nestihneme. A... stihneme ešte... Myslím, že stihneme úplne otvoriť toho vtáka, no.
Alebo ten ich domov, tých sestier osudu. Dobre, môžem niečo si upgradenúť 9000. Počkám si na 12000, aby som si upgradol ten luk, no. Na to si počkám teda. No, dobre, no, dobre, pohoda. Tak, saving game, poď, dobre. Toto viem, že pôjde úplne ťažko zdvíhať. No jo. Tieto klasiky. Tak, a hop. Tak. On to proste, on sa s tým úplne naťahuje. Ale keď to ide vydvihnúť, no tak to vydvihne až úplne hore. Dobre, takže máme tu niečo. Ale, čo je toto? Čo toto môže byť? To vám potom fakt ukážem. To vám ukážem ten trik. Ja som doteraz nikdy nevedel, že čo to je. Až keď som prešiel na PS3-kovú verziu, tak niekedy vtedy som si to vyhľadal v 2014 alebo 15, keď som si to kúpil. Asi 15. Tak vtedy som to nejak zistil. Nie zistil, ale našiel som si to na YouTube samozrejme. Tak, čo tu máme? Ghost of Sparta? It was foretold that you would come. I will not let you reach the sisters. Takže ma nenecháš, aby som sa dostal ku sestrám, hovoríš, hej? To mi je ľúto. I will not let you reach the sisters. Dobre. Počkaj, toto dám na druhú stranu radšej. Poď. Tak, to musím dať takto. Tak, dobre. Jop, je to tam. A on je ten translátor zase. Auditorium of Atropos. Ja som vlastne ešte nevidel tú predoslú časť God of War, takže vôbec stále neviem, čo je to auditorium, či čo to je. Jasné, language you cannot read. OK. Tak, ale môžeme vrátiť späť tento čas. Ale to nespravíme. To nespravíme, keďže ja sa potrebujem dostať sem rýchlo takto. A máme tu, čo tu máme, truhlicu. A je to životová truhlica, životová alebo životná, neviem. Tak, Gaia mi dala teda gift, čiže dar, zdravia. Jasné. Tak a máme zvýšenú zase hento. Zvýšené tieto polička, alebo ja neviem, polička budeme tomu hovoriť, no. Takže máme zväčšený život a potom samozrejme sa dá zvýšiť aj mana, no. Ale hento žlté sa bohužiaľ zvýšiť nedá, keďže tam není miesto, kde to dať. Samozrejme, to mohlo dojsť asi každému. Tak, teraz zoberieme tohto typka. Tak, matnem ťa, mám ťa. Dobre. No. Read the words. Čítaj. Hear me, noble sisters who forge our destinies. Another seeks an audience to change their fate. Ďalší, čo chce s nimi byť? Sa stretnú teda? Tak, to som ja. Čítaj. As proof that he is worthy. No, Kratos! This will be the end of us all! You must stop! To bude koniec nás všetkých, no takže musím skončiť. Neviem, o čom hovoríš, bratu, takže je mi to jedno. Zomri so cťou. Jasné, tak zomreš. Bohužiaľ, bratu, je mi ľúto, tvoja pleška bude pozmačknutá. O knižku, no. Zastav úžasne na texturovaná hru. A to jedno ceckania prišla. Kde mám meče? Prečo tam mám jedničky? Only then will you find the path to the Temple of the Fates. Okay. Jednotky meče mám v tejto cutscene, neviem z nejakého dôvodu. Tak máme, dostali sme ďalší symbol a ona nám povedala, že musíme nájsť nejaké ohne alebo niečo. Musíme nájsť Fénixa, musíme ho vyslobodiť, až potom sa môžeme k ním dostať. Takže to dneska asi už nestihneme, ja to už aj potom ukončím pri ďalšom save. Warrior Skull? Skull? Neviem. No, ako prečo to púšťaš, ak to... Takto to mačkam. Presne takto mačkam. Tak, čo tu máme?
nejaký vzduch zase teplý, aby sme sa mohli vyvodiť hore. Alebo vyletieť v hore. Tak, samozrejme, to odpadáva. Slovenské to bolo určite navrhnuté Slovakmi. Tak, počkaj, to musím z tejto strany, jop. Toto otvorím. Tak. Tak, rovno vyletím sem, aby sme zvýšili páru, alebo prúd tej páry. Dá sa povedať, neviem. Ako to mám povedať? Prúd? Alebo, neviem, asi prúd. Tak, teraz to styčí viacej, dáme to na maximum a už len vyletíme. OK. Tak, pohoda. Dobre. Tak, toto zoberieme si, easy. Ježiš, skoro som padol dole. Som slabo vyskočil. Tak, toto zničíme, easy. Furt easy, samozrejme však, lebo všetko tu je také ľahké, nič proste ťažké tu není. No, aspoň napríklad, lebo Uncharted hrať neviem. Sorry za menší cut. Pokračujeme, už to za chvíľku ukončíme. Takže... výťah. Tieto výťahy boli asi najlepšie kedysi, no. Kebyže sú dneska ešte tak, ako to by bola sranda, no. Tak, tu by sme mali. Vracame sa naspäť sem. A čo tu máme? Máme tu fight zase, no pekne. Ale sú tu títo sviňári, takže týchto asi dokážem aj rýchlo zabiť. Ukáž, no počkaj, títo sú... Sú to tí, ktorí si myslím? Počkaj, nie, viem, ktorí sú to. Jo, to sú tí z jednotky, jak na začiatku. Že im môžem dať hneď interakciu. Že im, no, nebudem im dávať pomaly to koliečko. Chápete ma, dúfam. Tak. Tak. No, už viete, samozrejme, keď to dávam teraz. A 3-ska ešte, no, v 4-tej isko nebolo, bohužiaľ. Tak, ruthless kill máme. Tak, no, vracho, nemá šancu. Jak sa to trase normálne, čo si zlé. No ako, chcel by som ho drbnúť. Dobre, tak, krúžok, trojholný krúžok, zase a ešte štvorec. Tak, ešte toho jedného, a myslím, že iba traja sú tu, či štyri a ešte jeden príde? Neviem. Dobre, drbol som a ešte štyri a aha, potom sa. Tak potom budeme mať na nové hento, no, na ten nový ruk. Sorry, bratu, bohužiaľ si chcem klepnúť takto zem, easy. Tak. Dobre. Tak a OK. Už sa do toho dostávam normálne, po tej po skoro 10. po 10. časti normálne. K tým interakciám rýchlym. Oh shit, bratu. Dobre, už som chcel drbnúť o zem to kladivo, aby mu to dalo damage nejaký, ale asi netreba. Vlastne netreba. Tak, rýchlo skill, pohoda. Tak, mali by sme to mať? Jop. A dostaneme sa hen tam. Tak, to by malo byť všetko vlastne, tam sa už ani netreba ísť, no. Tak, toto oskenujeme. Unlocked, áno, otvorili sme dvere. Aj s tým symbolom. Tak, ešte toto si prejdeme. Tak, dobre. Tak, zoberieme si tieto veci a ukončíme to, no. Mám ich taký necelých 30 minút, samozrejme. Dobre, takže to by bolo všetko, takže dík za pozretie. Ak sa mi dopáčilo, nezabudnite dať like, koment, odber, po prípade to zdieľajte na thajskom boku, lebo v fakbuku. To je jedno o tejto istej. Dík za pozretie ešte raz, ostatné odkazy sú dole v popisku, takže to mrknite. Dík za pozretie ešte raz a majte sa. Čaute.